Ahojte, vítajte v prvom dieli podcastu Framecast. Ja som Zuzana. A ja som Michaela. Prečo si vlastne prišla s touto myšlienkou? Ako ti to napadlo? Napadlo mi to len tak z čista jasna. Ako keď žiarovka zablikne s takým nápadom v hlave, že toto je to, čo môžeme spolu tvoriť. Je to dobrý nápad. Ja som bola vtedy celkom nadšená, aj keď tieto začiatky vôbec, ale že vôbec nie sú jednoduché, keďže toto je už asi 80. pokus o nahratie prvej epizódy. Veru, jednoduché to nie je, ale baví nás to a chceme vytrvať a nahrávať pravidelne diely. A učiť sa spolu s našimi poslucháčmi. Presne tak. Tak mi porozprávaj, ako si sa ty dostala k fotografii. Ja vlastne ani neviem, ako som sa úplne k nej dostala. Len si pamätám, že sme doma mali malý digitálny foťáčik, ktorý bol pravdepodobne nejaký kompakt, ktorý proste sa bežne predával. Ale ty si mi spomínala, že vlastne tvoje začiatky digitálnej fotografie siahajú do začiatkov mobilných telefónov. Áno, to máš pravdu. Ja som minulé, vďaka ocinovi, sme našli vlastne môj prvý digitálny mobilný fotoaparát, čo bola vlastne Nokia PT3, ktorú som si pamätala. Je to taká malá oranžová vec, ktorá mala... Vyzerá to ako vajíčko. Áno, dve vajíčka dokopy. Áno, niečo na ten spôsob. Ktorý mal v sebe asi 12 fotografií, možnosť teda nafotiť 12 fotografií vo veľkosti 4 kilobajty, nie megabajty. Tak to boli ozaj výstavné záležitosti. Áno. A viem, že to malo zvláštny konektor, ktorý sa vlastne pripájal do mobilného telefónu, ktorý mal displej v rozmedzi 128 pixelov x 128 pixelov. Veľmi zaujímavé. Priznám sa, že táto éra mňa úplne obišla. A ako si sa... Spomínala si, tuším, že to bol nejaký rok 2005. Áno, áno. Tak ja som už v nejakom 2005 riešila úplne iné problémy, ale to teraz vôbec nie je podstatné. A ako si sa ty dostala k fotografii? Niečo si mi už spomínala párkrát. Áno, u nás to bola taká rodinná záležitosť. My sme mali doma starúčky flexaret. Ocino sa venoval fotografii. Počas vysokej školy si privyrábal. Myslím, že spomínal, že fotil na tablá, do almanachov. Nejaké tie skupinové fotografie. To boli veľmi dávne časy. No, ak dobre počítam, tak ocino bol na tej vysokej škole okolo roku 1955-57. Takže áno, bola to dávna história pre dnešnú mládež, možno aj starších, až nepredstaviteľné. Myslíš dinosauria doba? Až tak by som to úplne nenazvala. Ale možno z našich poslucháčov si ju asi nikto nepamätá. Ale vrátim sa k tým mojim začiatkom. Takže ocino ma zasvedcoval do tajov, ako vzniká fotografia. Ale vzhľadom na to, že mal veľmi málo času, tak my sme tie filmy vyvolávali až počas dlhých zimných večerov. A to mali sme tmavú komoru urobenú v kúpeľni a filmy vyvolané sme sušili nad vaňou, to si pamätám, ako tam viseli tie zvitky. Takže ty si vlastne zažila tú éru, kedy sa pomaličky tie fotografie objavovali na papieri. Áno, pod vodnou hladinou, ako vznikal obraz, to... Áno, pamätám si to do dnešného dňa. A zväčšovák máme doteraz. Takže vždy, keď sa na neho pozriem, tak ma chytí taká nostalgia. Ale vieš, že aj sa vracajú postupne tieto fotografie, ktoré pomaly vznikajú. Myslím, že také foťaky existujú, ktoré ti rovno vytlačia vlastne malú fotografiu a... To áno, ale ja si myslím, že analogová fotografia nikdy neprestane existovať,
lebo sú samozrejme aj ľudia, ktorí ju doslova preferujú, aj samozrejme žánre, ktorým možno viac svedčí práve tá analogová fotografia. Takže tvoje začiatky boli v dávnych dobách dinosaurií. No dobre, keď to takto berieš, tak asi áno. Ty mláďatko. No a ako si pokračovala od PT 3 Nokia? Ja som pokračovala na strednej škole, kde ma vlastne môj ocino zaviedol na deň otvorených dverí. A zistila som, že tam otvárajú nový študijný odbor, v ktorom bola vlastne aj fotografia. A môžem ti úprimne povedať, pokiaľ sa nenarodíš v rodine, kde je možno kde sú sami doktori, právnici a policajti, tak nemáš možno úplne predstavu, čo chceš robiť od malička, takže v tých 15 rokoch som úprimne nevedela, čomu sa chcem venovať. Vedela som... Ja si myslím, že to ani tí deti, tých policajtov a lekárov nemajú také jednoznačné a v 15 myslím si, že málo kto z nás vie alebo vedel, čomu sa chce venovať. Ale pokračuj, zaujímavé. Áno, to je možno pravda. Ale počítače mi vždy išli, takže preto som si vybrala odbor, čo sa týkalo počítačovej grafiky a fotografie. Takže my sme mali odbornú prax, myslím, že to bolo raz do týždňa. Jeden deň, myslím, že to bývalo. Teraz si fakt už nepamätám, to už 15 rokov dozadu. A mali sme tam majstra, ktorý nás učil o fotografii od teórií po prax. A naozaj sme sa učili fotiť aj v ateliéri, aj v meste, aj v prírode. Takže ty si mala naozaj fakt akože celkom skvelé začiatky. No, škoda, že si ich nepamätám. Aj keď si mi tuším spomínala, že tá teória ťa úplne neuchvátila. Nie, ja som bola taký rebel, ale myslím, že ani mojich spolužiakov tá teória až tak nebavila, keď nás to učil profesor, ako keď sme napríklad sa navzájom fotili v ateliéri, že predsa len tá prax je vždy zaujímavejšia ako tá teória. Určite áno. Že lepšie tú teóriu učiť praxou rovno a vysvetľovať to pri fotení, ale bol to teda dobrý začiatok pre mňa. Bola to súčasť tvojej cesty, takže áno. Ja si myslím, že to nebolo vôbec na škodu. A ty si sa venovala od živa fotografii, alebo si mala prestávky? Ja som mala veľa prestávok. Konkrétne 3. A to od tej fotografie, ktorú si spomínam z detstva, až po éru, keď som si na vysokej škole kúpila svoj prvý už digitálny fotoaparát. Ja som fakt netušila, čo mám s ním robiť. A čo si fotila? No, v podstate všetko, čo neušlo. Takže boli to kvety, boli to stromy, huby, kopce. Ja si osobne myslím, že snaha tam bola naozaj odfotiť všetko. Aj ľudí? Nie. Tým som sa vyhýbala, tým mali šancu utiecť. A tým sa vyhýbaš dodnes, že? Áno, je to pravda. Ľuďom sa vyhýbam dodnes, nie kvôli tomu, že by som neobdivovala portretistov, alebo aj takých svadobných fotografov a fotografov rôznych eventov, ale priznám sa, mňa to neláka. Práca so svetlami úplne nie je moja šálka kávy. A čo ti teda učarovalo? A učarovala mi jednoznačne príroda, živá, neživá, vo všetkých svojich podobách. Ja som mala vždy rada tie krásne obrázkové knihy a časopisy. A veru, bola som veľmi sklamaná z mojich fotografických začiatkov, keď tie fotografie boli na míle vzdialené od tých, ktoré som chcela fotiť. A máš aj nejaký zážitok z dávnych čias tvojich začiatkov? No môj zážitok z dávnych začiatkov sa už datuje do éry
po druhej prestávke fotografickej. A síce keď som si kúpila už povedzme na tú dobu poloprofesionálny fotoaparát a myslím si, že už vtedy som bola súčasťou aj Banskobystrického fotoklubu a dostala sa mi do rúk kniha o fotení nočnej oblohy. Dostala som ju od kamaráta a priznám sa, Star Trails mi učarovali. Čo sú to Star Trails? Star Trails sú v podstate zachytené dráhy hviezd. Vplyvom rotácie Zeme sa hviezdy zdanlivo pohybujú a tento úkaz sa dá zachytiť na fotografii. Máš nejakého fotografa, ktorý fotí primárne nočnú oblohu a sleduješ ho napríklad na Instagrame? Áno, jedného Slovinca, volá sa Uroš Fink, tuším, tak jeho diela obdivujem, ale to je už tak vysoká úroveň, čo sa týka hlavne postprodukcie, softvérovej postprodukcie, tých nasnímaných dát a dát z paralaktickej montáže a podobne, že to preberieme, myslím si, že v inom dieli. A máš aj nejakého Slováka, ktorého sleduješ s nočnou oblohou? No jednoznačne. Tomáša Slovinského. Áno, Tomáška máme veľmi radi. Áno, áno. Ale ja sa chcem vrátiť k tej veselej príhode. No, pokračuj. Takže jeden krásny letný večer som sa rozhodla, že ja tie Star Trails skúsim. Nič som o tom nevedela. Darmo som mala tú knihu. Jednoducho som tomu nerozumela. A tak sme nakúpili s kamarátmi dostatočné zásoby vína a vybrali sme sa na Bakovú jamu nad Zvolenom, že teda postavím foťák na statív, zapnem do režimu v podstate nekonečného snímania, do tzv. Režimu bulb a my budeme popíjať a po pár hodinách budem mať krásnu fotografiu Star Trails. A ako to dopadlo? No, ja by som povedala, že pamätám si to, že víno bolo dobré a Star Trails sa nekonali, ale z toho titulu, že jednoznačne po 3/4 hodine snímania v tak svetelne znečistenom prostredí, akože bolo zachytenie vôbec niečoho na tej fotografii, akože bez šance, ale to už viem až teraz odstupom času. Nočnú fotografiu si určite preberieme v ďalších epizódach, ale malá poznámka. Nepíte, keď fotíte. Alebo píte, keď nefotíte. Má to svoje úskalia. Áno. Ako si pokračovala so svojimi fotografickými začiatkami? Aké boli pokračovania? Moje pokračovania boli cestou do Bratislavy, kde som žila 5 rokov, kde som spoznala úžasných ľudí a kde vlastne som začala sa venovať tzv. Street fotografie, čiže fotenie života v uliciach, čomu sa budeme venovať tiež v ďalších epizódach. A mne mamina vlastne kúpila na narodeniny taký základný, by som povedala, foťák. Už s vymeniteľným objektívom alebo kompakt to bol? Už s vymeniteľným. Bolo to moje prvé APS-C. Áno. Čo si tiež vysvetlíme v ďalších epizódach. A ja som sa túlala Bratislavou a fotila som. A tým, že moji kamaráti vedeli, že ja fotím, tak ma poprosili, či by som im nenafotila jednu svadbu a jednu stužkovú. A ako to dopadlo? Môžem ti s určitosťou povedať, že to bolo prvé a posledné, lebo ja alkohol nepijem, to za hneď priznám. A v triezvom stave som zachraňovala fototechniku, pretože sa mi dvere od auta začali zatvárať, kde bola zavesené sako, čiže som ju tam nemohla naložiť. A pri obchádzke auta sa mi podlomil členok, takže som capla rovno na štrk
na štrkovú cestu aj s fototechnikou, ktorú som zachránila, len moje kolená neboli zachránené. Ale tak keďže si tu, všetko dobre dopadlo a ešte je to aj Áno, úsmevná príhoda. Áno, pamätám si, ako mi nevestina mama dávala také liečivé náplasti na kolená, bolelo to jak šlak. Musela som mať kraťasy, našťastie to bolo v lete, takže bolo celkom teplo. Ale fotenie ľudí, obdivujem fotografov, ktorí fotia ľudí a vedia to. Máme kamarátov, ktorí sa tým živia. Úplne súhlasím, lebo dostať z človeka to najlepšie, čo v ňom je na tú fotografiu, tak je fakt neskutočné umenie. Áno, to určite, ale chcem ešte povedať, že aj tá street fotografia mi časom ten život v tej Bratislave alebo v ktoromkoľvek meste mne zrazu prišlo, že nemám čo fotiť. Že vlastne som vyfotila už všetko. Áno, to sa nám asi často stáva pri cestách do zahraničia, že jednoducho my ako keby sme utekali z tohto nášho krásneho Slovenska do sveta, lebo my si myslíme, keďže tu žijeme a dívame sa na tie veci každý deň a prídu nám bežné, všedné, také samozrejme, že tu nie je to čo fotiť. Ja osobne som si povedala, že chcem tento svoj prístup zmeniť, lebo všade a za každých podmienok je čo fotiť, len treba chodiť naozaj s otvoreným srdcom a s otvorenými očami. Príkladom sú naši kamaráti z fotoklubu Zvolen, kde sme úspešne členmi už pár rokov, ty teda dlhšie ako ja. Ale máme tam spoluúčastníkov, ktorí sa dokážu túlať po Slovensku a nemusia ísť ani do zahraničia. A fotia nádherné zábery. Áno, je to tak. Len trošku treba si privstať, povedzme, už keď sme pri tej prírode. Áno. A to nám momentálne nejde. Tak, ako by som ti to povedala, no už niekedy zvíťazí naša pohodlnosť. Áno, my nie sme rozmaznané, my máme len radi naše pohodlie. To je krásne. To je také naše nové moto. Moto tohto podcastu. Ale dobre, časom to zmeníme. Ideme na tom pracovať. Áno. Kvôli tomuto podcastu chceme sa aj my trošku nakopnúť. A čo nám fotografia dáva? Povedz, Miška, čo konkrétne tebe dáva fotografia? Čo pre teba znamená? Pre mňa fotografia znamená slobodu. Slobodu tvoriť. Ja som vždy bola tvorivý človek. Ja si síce moje detstvo veľmi nepamätám, ale mamina mi vždy spomínala, že ja som kreslila po stenách doma. Až tak veľmi, že mi to zakazovali. Takže... Tak, vôbec sa im nečudujem, pokračuj. Takže som bola kreatívny človek od malička, som ním až dodnes a baví ma tvoriť. Či už písať, kresliť neviem, bohužiaľ, alebo zatiaľ, ale fotenie ma baví, dáva to mi tú slobodu tvoriť vlastne, ísť niekam, vypnúť hlavu od všetkého a iba si proste tvoriť, hľadať tú kompozíciu a vytvoriť ten pohľad, ktorý možno bežný človek prehliadne v tomto rýchlom svete. Áno, a ja to mám tak, že keď sa ponorím ako keby do toho okamihu, ktorý chcem zachytiť, tak jednoducho všetky moje starosti, problémy prestávajú existovať a sústreďujem sa len tu a teraz. A dokonca zabúdaš aj jesť. Áno, to sa mi stáva, bohužiaľ, nie tak často. Áno, nebojte sa. My ešte pár vecí na seba povyťahujeme navzájom v ďalších epizódach podcastu. Niekedy to bude asi aj vtipné. Určite áno. Nechcem, aby to bola taká suchá teória, ktorú som ja mala na strednej škole, kde sme mali dvojhodinovku s profesorom, ktorý nás učil vo Photoshope. A už pri prvej hodine sme zaspávali. Takže chceme to mať tak veselšie, aby človek, keď počúva tento náš podcast, aby nemal potrebu ho vypnúť alebo zaspať.
Verím, že sa nám to podarí a budeme vďační za každú spätnú väzbu, čomu sa máme venovať, o čom máme hovoriť, čo by vás zaujímalo. Jednoducho čokoľvek, čo súvisí s fotografiou. Áno. Určite nás nezabudnite sledovať aj na Instagrame, kde môžete kľudne písať vaše otázky. Či už pod daný príspevok, alebo do správ. My sa tomu radi povenujeme a bude nás to aspoň inšpirovať natáčať ďalšie epizódy. Áno, ale keď takto hovoríme o týchto začiatkoch, tak možno by sme mohli spomenúť, že či treba alebo netreba drahú techniku na to, aby sme mohli začať fotiť. Niekoho možno napadne, že ja by som aj fotil, mne sa to aj celkom páči a obdivujem tých fotografov, ale možno na to úplne nemám rozpočet, tak nejdem sa tomu venovať. Aký je tvoj názor na túto tému? Ja si myslím, že fotiť môže človek aj s obyčajným telefónom, pokiaľ má telefón, ktorý má kameru v sebe. Tiež si myslíš, že fotografia nie je primárne o tej technike, ale o emóciách? Ja si myslím, že my máme veľmi bohatú skúsenosť s tým, že človek nepotrebuje drahú fototechniku, aby fotil krásne fotky. Narážaš na to, že povedzme ja mám drahú fototechniku a nevystavujem úplne na svetovej úrovni, lebo tie moje fotografie zatiaľ tomu nezodpovedajú. Ja primárne som si teraz spomenula na ten príbeh zo Ždiaru, kedy ti tvoj fotoaparát vlastne odišiel. Aha, áno, odišla matičná doska. Na tvojom foťaku značky Nikon. Model? Tuším, to bola Z6 jednotka. A ty si ma vtedy zachraňovala svojou D5300. Jednoduchý, základný, by som povedala, fotoaparát. Áno, ja som bola, priznám sa vtedy fakt, že veľmi nešťastná, lebo ešte šťastie, že ráno, keď som odchádzala na fotoworkshop s Marianom Kuricom do Ždiaru, to bol jeden z mojich prvých fotoworkshopov, myslím, že tam som sa dokonca s Marianom zoznámila prvýkrát a odvtedy sme spolu zažili veľa veselých príhod a spoločných fotoworkshopov, ale o tom možno tiež neskôr. No a ja som zapla ten foťák a proste nič. Tma. A teraz som začala panikáriť, že čo? Tak samozrejme bola si našťastie pri mne a hovorí, že ukáž sem, že veď však technika to ide dokopy. No ale ani tebe sa to nepodarilo ho rozchodiť, tak si mi vtedy požičala svoj fotoaparát a veru akože bolo to úspešné. Myslím, že aj Marian bol prekvapený. Áno, myslím, že vtedy sme z Lapšanky fotili Mliečnú dráhu nad Belianskými Tatrami a veru akože tie snímky vyšli naozaj veľmi dobre na to, že to bol fakt akože úplne jednoduchý fotoaparát so setovým objektívom. Áno. To, čo to znamená, si tiež vysvetlíme. Možno neskôr. Áno. A ja som našťastie vtedy mala cestu do Bratislavy, tak tvoj foťák išiel na reklamáciu, to bolo ešte mesiac pred zárukou. Vidíš, tieto detaily si už vôbec nepamätám. No. Ale áno, aj toto sa môže stať. Takže to znamená, že naozaj tá drahá fototechnika môže aj zlyhať a nie je zárukou špičkovej fotografie. Tak. Dôležité je trénovať oko na kompozíciu. Kompozícia a svetlo je základom každej fotografie. Dobré svetlo. Naozaj pre každý typ a žáner fotografie dobré svetlo znamená niečo iné. Niečo iné znamená pre krajinárskú fotografiu, niečo iné pre ateliérovú, ale každá fotografia je o svetle. Čo ak mám svetlo, nemám kompozíciu, alebo mám kompozíciu a nemám svetlo? Potom sa pozrieš na ten záber, respektíve sa pozrie na ten tvoj záber niekto, kto už má viac skúseností
a ty tak budeš v kútiku duše cítiť, že niečo tej fotografii chýba, ale možno to nebudeš vedieť pomenovať. Ale potom príde človek a povie ti úplne jednoznačne, že áno, je to dobrá fotografia a jediné, čo jej chýba, je kompozícia. Hovoríš z vlastných skúseností? Áno, áno. Bohužiaľ, mám takýchto skúseností veľmi veľa, ale ja sa nevzdávam. O nich si tiež povieme určite v ďalších epizódach. No už keď sme spomínali Mariana Kurica, tak možno by sme mohli spomenúť aj iných fotografov, ktorí nás inšpirujú a tiež sme si zažili s nimi svoje, napríklad 3-hodinovým šlapaním na zelené pleso. Myslím si, že si na to veľmi dobre spomínaš. Áno, bol to môj prvý fotoworkshop. A pod vedením koho? Pod vedením úžasného fotografa, celosvetovo známeho, tak ako aj Marian, tak Filip Hrebenda. Áno. A my pri tých 3 hodinách šlapania na to zelené pleso sme sa tak v kutiku duše čudovali, že prečo tá naša kondícia zostala doma. My sme si tak trošku neuvedomili, že Filip je aj turista, aj fotograf zároveň, čiže on je vlastne taký kamzík v Tatrách. To nevadí, on za tie 3 hodiny by to zelené pleso určite dal aj 2-krát. Ale to nič nemení na tom, že bol trpezlivý a išiel na chvostiku skupinky s nami pekne. Áno, nenechával nás vzadu, aj keď niektorí naši členovia výpravy boli už hádam pomaly hore a dávali si fajný kotlíkový guláš a čakali na nás, ale áno, nečakala som, že to zelené pleso je vlastne 3-hodinový výšľap, lebo ja som si to predtým nenaštudovala. Ale som si povedala, že nemám očakávania a tým pádom to dopadne dobre. A podľa mňa to dopadlo výborne, pretože vďaka týmto workshopom, ktoré sme doteraz mali a bolo ich veľa, sme spoznali skvelých ľudí, vtipných ľudí. My sa vždy veľmi nasmejeme na týchto workshopoch, pretože my vždy sa stretneme skvelá skupinka. Áno, a verím, že to tak bude aj v budúcnosti, lebo určite na tie fotoworkshopy plánujeme chodiť. Áno. Lebo je to úžasná príležitosť naučiť sa niečo nové, dostať sa na miesta, kde by sme sa, povedzme my samé, priznajme si to na rovinu, nikdy nevybrali. A pamätáš si fotoworkshop s Tomášom Slovinským? Myslíš si vtedy, keď náš kamarát Noro počas jeho prednášky zaspal a začal chrápať? Ale aj to patrí k tomu. Nie, ja som mala na mysli skôr to, že my každá sme si nafotili polku ako keby zemegule a sme to potom spojili v programe. Ale áno, občas sa stane, že nejaký účastník zaspí na workshope, lebo to vstávanie skore, to zaspávanie neskoro a predsa tá nočná obloha sa fotí v noci, takže áno, môže sa to stať, hlavne keď sedíte na gauči. Ale položíte na tom gauči. Áno. Ale ešte sa vrátim k tej nočnej oblohe. Áno, spomínam si na to, keď sme fotili v podstate aj na rôzne ohniská. Áno. Asi 5 metrov od seba vzdialené. Chrbtom otočené. Tým pádom vlastne ty si fotila jednu polovicu. Ja som fotila vlastne na juh a ty na sever, sa mi zdá. Ty si fotila smerom na Martin. Vlastne. Je to dosť možné. Ale boli sme na Kráľovej studni. Vtedy, že? Na Kráľovej studni, áno. Medzi Kráľovou studňou a Krížnou. Som sa zlakla, že po mne niečo lozí pri tvojom pohľade. Nie. Rýchlo som si nevedela spomenúť. Áno. Fotoworkshopy sú úžasné. Určite ich odporúčame začínajúcim fotografom, aj tým pokročilým, ale ak chce niekto posunúť svoje schopnosti, čo sa týka úrovne spracovania fotografií, tak jednoznačne. Aj foteniu, aj hľadanie kompozícií. Áno. Je veľa možností, ako to posunúť ďalej. A my to posúvame tiež ďalej. Každým rokom ideme bližšie k útesu. A veríme, že jedného dňa sa spustíme z toho útesu a pôjdeme už samé, ale
myslím, že to je ešte Ešte trošku. trošku hudba budúcnosti, Áno. áno. Ale určite sa na tú cestu tešíme a kdokoľvek nás bude na nej sprevádzať, tak sme mu teda ako vďační. Áno. Bum, tam, cu. No dobre, ja si osobne myslím, že sme sa dostali na záver prvej štartovacej, ja by som to možno nazvala aj 0. epizódy nášho Framecastu. Budeme vďační za akúkoľvek spätnú väzbu, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Dajte nám vedieť, aby sme vedeli si možno trošku popraviť smer, ktorým sme sa my rozhodli ísť, tak aby bol bližšie k vám. Áno, nezabudnite nás sledovať na Instagrame. Možno sa časom pridáme aj na YouTube. Zatiaľ teda nahrávame iba takto naše hlasy, ale verím, že do budúcnosti, keď sa tak pozriem do nej, tak možno pol roka, rok, tak možno pridáme aj to video, že naše rozhovory posunieme na vyššiu úroveň. Verím, že sa nám podarí zavolať a osloviť aj nejakých zaujímavých hostí, ktorí sa s nami radi porozprávajú a odovzdajú aj takýmto spôsobom svoje skúsenosti poslucháčom Framecastu. Áno. A my sa budeme snažiť prinášať vám hodnotu, pre ktorú vlastne aj tento podcast vznikol. Vzdelávať nových. Bol to cieľ, ako keby odstraňovať mýty, možno o fotografii, pomôcť búrať nejaké predsudky. Možno nejaké strachy, ak má nejaký fotograf strach, že sa už nemá kam posunúť alebo sa bojí sám na workshop, tak vôbec sa toho nemusí báť. A na druhej strane trošku aj jednak popularizovať a na druhej strane možno trošku aj popularizovať tento naozaj za mňa veľmi hodnotný koníček a zároveň bum, cap, cap. Zuzke, teraz vypadli slova, ale jednoducho vám chceme povedať, že chceme fotografiu posúvať bližšie k vám, pretože sa radi o nej rozprávame. Veľakrát sa medzi sebou o fotografii rozprávame. Máme veľa zažitého. Sú ľudia, ktorí majú viac toho zažitého. Radi ich privítame v našom podcaste v budúcnosti. A tešíme sa na ďalšie epizódy, v ktorých si určite prejdeme aj úplné začiatky, čo sa týka fotografií, aj keď pre nás sú to už samozrejme veci, ale nie každý tomu buď rozumie, alebo si to vie naštudovať sám, nejaký učebníc. Budeme sa to snažiť čo najjednoduchšie vysvetliť, aby možno tí, ktorí nás budú počúvať, preskočili tie dlhé mesiace, počas ktorých napríklad ja osobne som bojovala s expozičným trojuholníkom a trvalo mi fakt niekoľko rokov, kým som mu začala rozumieť. A ja vám možno prezradím, ktoré pravidla pri fotografii porušujem v ďalších epizódach. Pretože... Tak to bude určite zaujímavé, lebo ako tak ťa poznám, bude to určite zaujímavé, lebo ako ťa poznám, tak ty si riadny rebel. Ja áno. Dobre, ale týmto by som asi už naozaj skončila dnešnú epizódu a ďakujeme za všetky vypočutia nášho, povedzme, že 0. Framecastu. Áno, ďakujeme.